Takže práve odchádzame z ubytka a ideme teda pozrieť Lourdes. Hneď tuto pri ubytovaní pár minút máme groto svätej Bernadetky. To je asi miesto, kde sa narodila, alebo kde žila, alebo niečo také. Ideme to pozrieť. Povedali, že 5 minút odtiaľto. Dievčatá povedali, že ani nie. Minúta odtiaľto, tak asi nejaké susedstvo hneď. Takže ideme sa tam pozrieť. Pozrieme a možno nejaké iné ďalšie atrakcie. Ideme pozrieť do expozície Pátra Kolbeho. Páter Kolbe bol veľký šíriteľ úcty k Panne Márii, ktorá sa zjavila svätej Bernadete. Takže sa tam pôjdeme asi donútra pozrieť. Takže sme vlastne pri domčeku, v ktorom žila a vyrastala Bernadeta, vtedy v čase, keď mala zjavenia. A my máme teda ubytovanie hneď kúsok cez ulicu, tu takto na druhej strane. A zaujímavé je tiež aj to, že my sme sa to ubytovanie bukovali 2-3 hodiny pred ubytovaním a pani, ktorá ho sprevádzkuje, vravela, že to má nastavené tak, že má 24 hodín dopredu pozastavené, aby sa dalo bukovať len nasledujúci deň. A z nejakého dôvodu nám sa to podarilo zabukovať. Pani s tým už problém nemala, ale že Pán Boh sa postaral, veríme, že mohli ubytovanie takto blízko miesta, kde vyrastala Bernadetka a súčasne na tejto istej ulici sme boli aj na tej expozícii Pátra Kolbeho. Žila na 16 metroch štvorcových s ich rodičmi, sestrou alebo bratmi od mája 1856 do septembra 1958. Tento domček bol jej domovom, keď sa začali zjavenia. Odkiaľ to odišla v septembri a žila na jednom mieste. Tento Lourdes. Čo myslíš ty, Vovik? Čo to je, more či voda? Voda to je? Taká zaujímavá atmosféra, ponurá, pod mrakmi, všetko. Vidíš ty mrak? Z toho bude pršať. Taká zvláštna prietrž, silný vietor, dážď, Vladíkovi až šiltovku utrhlo z hlavy. Taký zaujímavý príchod. Majestátne, obrovitanské to je. Et beaucoup de pécheurs vinrent.
Mama Ali aku jelek. Mama Ali. Nemyslím si. Aťa, zakývajte otcovi. Aťa. Aťa. A na druhý deň sa opäť vyberáme pekne naspäť ku svätyni. Pozrite tam reálne sestričky, koľko ich je veľa. A to sú nejakí ľudia, ktorí to asi sú v sanatóriu. To sú nejakí ľudia na lodi. To je možno nejaké sanatórium, kde oni bývajú, vieš. To sú tí, čo boli na tých. Mami, daj takto lúku. Čo, Bobo? Mami, daj takto lúku. Bobo, čo robíš? Bobo, čo Si robíš? doniesol, ľúbi, neľúbi? Ocko, čo je toto? Čo je toto? Čo to je? Tieto kvetinky, tie s tými. Jojinko. Bobo, zakývaj. On je z druhej strany. Nafilmuješ to potom? Ide to filmujem. Mami, a prečo ty otali boli stoličku? Ideme sa postaviť do radu ku vlastne miestu zjavenia, kde sa zjavovala Panna Mária. Ja to idem skúsiť nasnímať a potom vám ukážem, aký dlhý je ten rad tam. Ľudia tam zapalujú sviečky a modlia sa tam. Ja som celku ohromená tým, aké to tu je obrovské, veľké, už prepracované na kopec a kopec turistov. Myslím, že tu sa stretávajú milióny a milióny ľudí. Taške máme Vička vodu. Musíme sa aj osobne stretnúť v kostole, na fare alebo na nejakej akcii. Dcerka, ktorú som učil, je Anielik, úžasná, pracovitá, šikovná. Môžete byť na ňu hrdý s manželom a rodinou. Ja na ňu som veľmi šikovná, radosťou bolo pre mňa učiť ju. Som veľmi na ňu hrdý. Ale koľko bolo tých štíčkov? Oni papajú ešte recept? Oni plavajú rýchlo. To ten prvý je.
Toto sú také voláciky. Dá si to květ, ale chci se na to. Čo mám hádať, Bobík? Čo? Lu ako Lucia. Lu ako ľúbim ťa. Mami, očko ide tam hole. Bazilika Pia X. Postavená v 58. roku pre 25 000 ľudí. Famózna. Ak sa vám dnešné video páčilo, budeme veľmi radi, ak si na YouTube vyhľadáte náš kanál a kliknete na tlačidlo odoberať. Môžete si pri odbere aj zaznačiť zvonček a tým pádom vám YouTube vždy pripomenie, keď zverejníme nové video, aby vám nič neuniklo. Ďakujeme.